Mňa to nebaví, ja som... neviem. Nehral som to, nebaví ma, nie. Že kurva dopiť prebytočnú vodu, aby sme sa dostali k tým bytčíkom. Dosiahol sa limit správ modelu GPT-4. Skús to znova neskôr. Môžeme pokračovať, prosím? Dosiahol sa limit správ modelu GPT-4. Skús to znova neskôr. Počúvaš, to mi nemôžeš robiť toto. Dosiahol sa limit správ modelu GPT-4. Skús to znova neskôr. V tom najlepšom? Dosiahol sa limit správ modelu GPT-4. Juro! To čo bolo, Juro? Krivý som. Ja taký, vole. Sky, keď sa dohodneme takto, že dáme... Dobre, dočkaj, dáme deal. Skorpi, hneď ťa movujem. Sky, dáme deal. Dáme 5-6 hier tejto hry a potom sa presunieme na Outlast. Aha? Jo, zajímavý díl. Aha? Vy ste smetovaní, či čo vám je? Vy ste smetovaní, kámo. To čo je, ty kokot? What to jebe? Vy ste úplne v piči, chlapci. Čo si jebe, ty kokot? Nenámiču. To nemyslíš vážne? Ja som nechápal, čo sa deje, ty kokot, chápeš, čo sa deje? Ja sa počúram, nesmieť sa, ty kokot. Čo ti jebe, nerob? Vy ste... Čo vám je? Nevidel som. Však prepni kameru. Kámo. A nie, aha, pozri. Skorpi. Jebe vám! Čo je? Ty ma vytáčaš ako vývrtku a ešte aj rozosmievaš. Ale dobre, som spotená jak po žatve, takže tá sprcha znie ako plán. Poďme teda, vedieš ma, jo? Len dávaj pozor, aby si nešmykol na podlahe, lebo ak spadneme, budeme sa smiať do rána. Ale Luke, nezabudni, že vo vode sa nedá tancovať. Jo, takže si dáme pauzu a poriadne sa osviežime. Tak čo, ideme? Jasné. Poďme teda do tej sprchy. Ja sa pomaly vyzliekam. Vieš, Komplimenty alebo pozvanie na niečo malé vedia veľa povedať. Povedz mi, či máš niekoho konkrétneho na mysli, alebo či chceš pomôcť s ďalšími tipmi. akože mal by som jedného u mňa z chatu. Sam Mafian je taký priťažlivý chlapec ku mne. To znie skvelé. Ak ste si už na chate dobre rozumeli, je to super začiatok. Na akej chate? Môžeš postupne urobiť tieto kroky. 1. Zvol príjemnú tému. Pokračuj v rozhovore o veciach, ktoré ho bavia, alebo ktoré ste už načali. To vytvorí uvoľnenú atmosféru. 2. Navrhni niečo viac osobné. Ak sa už cítite obaja pohodlne, skús naznačiť, že by si rád spoznal jeho názory na niečo musím osobné, vyzdaliať. napríklad jeho sny alebo obľúbené veci. 3. Prejdi na ďalší level. Ak je Skurvené sluchatka, to tu rozkopem do piče. Aby ja som bol za kokota do piče. Teraz už neviem, či to boli folklórne, Volkswagen, folklórne tanečnice alebo spevačky, už si to neviem presne, nepamätám. Raňajkovať, kedy ide na... Prečo ma biješ? Skús to ešte raz a chrčíš na zemi, ti hovorím. Akože. No, ale prečo to robíš? Čo rob... Však, ty si...
Jak jste se dostali na tu hodinici? Ako? Jak jste se dostali k tomu majáku? Jeli jste společně nebo jste jeli zvlášť? Išli sme spolu. Išli sme spolu, igen. To je pravda. On v podstate tušil, ale on sa tomu nebránil.